Predstavujem vám Carneo Buddy, fantastické inteligentné hodinky pre deti od 5 rokov. Vyzerajú skvele, sú ľahké a vytvorené tak, aby poskytli dieťaťu bezpečie a rodičom pokoj. Veľkostne budú sedieť na ruke aj tým najmenším deťom. Hodinky majú navyše tvrdené sklo a ochrannú fóliu, takže odolajú nárazom a pádom. Vďaka vodotesnosti IP67 hodinky zvládnu náhodný kontakt s vodou. Presná GPS lokalizácia vám dáva info o tom, či je dieťa v škole, na krúžku alebo inde. Hodinky disponujú funkciou bezpečnej zóny. Tu nastavíte napríklad okolo školy alebo domu a keď je dieťa inde, dostanete upozornenie do svojho mobilu. Okrem možnosti hlasovej aj textovej správy, hodinky obsahujú aj funkciu videohovoru. Hodinky majú tiež SOS tlačidlo. Cez neho môže dieťa v nebezpečenstve zavolať prednastavené kontakty, zdieľať polohu a sprístupniť vzdialené odpočúvanie. V pohotovostnom režime hodinky vydržia nabité až 4 dní. Samozrejmosťou sú aj hry, ktoré zaručujú to, že si dieťa bude brať hodinky všade so sebou. A vyberať môžete z 3 farebných variantov na carneo.sk.